Chceš poznať môj svet? DM, správny smer na UV. Chceš poznať môj rap? DM, život môj, moja trasa, múdrosť jak od furasa, môj papier, moje pero, moja basa, moje bicie, môj hlas, do nich napája sa zasa, moje zvuky, to je krása. Z THC do PC a MPC, na CD alebo PVC, cez môj akadém, môj štúdio, kde trávim viac času, a to pre tú trasu, čo zvolil som si. Išiel som po iných chodničkoch si, zvykol som si, a ten trom som si uložil v hlave, znamená stále môj život, čo bola kedy, ale bez mena bol teraz veľa zámen má, obzvlášť keď moje hlave hlavne pomohol mi 1000-krát jak preparát zázračný, a dostal som mu a som vďačný za to, že pocity premením, osobnosť a imidž pritom nemením, aj tak prestrelím, vystrelím, prestrelám sa, tomu verím, nenechám ja vystredať sa, moja hudba nezačne smrdeť jak hermelín, vždy budem mať papier svoj a pero svoje, paru jak parostroje, silu ako perestrojka, tam sú zbrane moje, svete mojom, fete mojom, nepoprete, že to viete so mnou, mojou cestou, ale teraz všetci idete so mnou. Môj svet je to, čo mi dáva silu i stále rovno vpred. Nesísť bez nádejí z cesty hneď, ale problémom predísť a životom sa prerísť a na svoje si prísť. Vráte chvíle, kedy doma v kľude počúvam dobré veci, relaxujem, pritom nepodlieham nude ani v hudbe móde, skladby staršie aj nové, nerozdeľujem underground od komercie, v každom z nich nájde sa dobre aj zlé. Otázne je, či sú v tom len love a či kurva ne, či nájde sa niečo, čo ma zabije, vyvolá mi zimom riavky na tele a chytí ma za srdce, čisté sample, mocné basy.